Čaute chlapci, ja neviem, čo to moje meno je Kubina a vítajte pri mojom ďalšom videi. Vieme to tak skoro, ale jak som vám povedal, budem hrať Portal 2 na Xbox, juhu. A Crysis 2, Classic, I say, ok. No a teraz najprv si pozrieme Portal 2. Tak to tam vyzerá. Zase to táto fotka. OK. Keď vidíte, mám tu CDčko. Mám tu aj Portal 2 také. Start taking with portals. OK, a potom tu máme Crysis. Classic. Crysis 2. Crytek. OK, otvoríme. Máme Crysis Classic. Tam už není. OK. Otvoríme Crysis Classic. Robím si srandu. OK, Crytek. Po nemecky to nebude vadiť, ne? OK, nebude to vadiť, zametlasené, ale nerobím si srandu. OK, tak to je všetko a ešte iné hry tam budeme robiť. Classic, tak čaute.